Liberália, v podstate celá neschopná opozícia, dnes na svoj politický prospekt zneužívajú aj tému cien benzínu. Keď boli vo vláde na prelome júna a júla 2022, tankovali sme benzín za viac ako 1,90 za liter. Pamätáte si na nejaké opatrenia na pomoc ľuďom? Pamätáte sa, že by vykrikovali vo svojej vláde a predbiehali sa v riešeniach? Nie. Vtedy to pre nich téma nebola, lebo na ľudí kašľali. Liberálni odborníci dobre vedia, že ceny benzínu sa odvíjajú od rastúcich cien ropy na svetových trhoch a je to vždy ako na hojdačke. Pred nástupom našej vlády sme tankovali za euro 70 a ceny začali postupne klesať až na euro 55 v januári 2024. Dnes opäť vidíme, že cena ropy vystúpala na viac ako $90 za barel, avšak nie kvôli našej vláde, ale pre udalosti na svete. Opozícia by mala tížko sedieť v kúte, pretože keď mali ponúkať riešenia, urobili presný opak. Na ľudí sa vykašľali a aby toho nebolo málo, stihli zdevastovať slovenské verejné financie. Žeme opäť, ako vláda Slovenskej republiky kašle na ľudí. Pozrite sa, došli sme tankovať klasický benzín 95, cena je 1,53 a radi by sme porovnali túto cenu s okolitými štátmi. My sme totiž už asi pred 2 týždňami poukazovali na to, že vláda vôbec nezohľadňuje obrovský rast cien a nerobí nič, kým v iných krajinách ako napríklad Poľsku, Maďarsku alebo v Čechách sa prijímajú vážne opatrenia. Len pri nákupe potravín, ktorý predstavoval 16 eur na Slovensku, Poliak šetrí 4 eur, teda má o 25% lacnejšie potraviny. Žiadali sme opakovane Národnú radu, aby tlačila na vládu. Aj dnes napríklad poslanci za Smer chceli, aby do programu došlo zdražovanie a čo vlastne vláda ponúka, ale všetko zamietajú, pretože je im to úplne, ale že úplne jedno. Teraz, ako som povedal, platíme 1,53 za liter 95 a pozrite si, sme požiadali priateľov v Poľsku, aby nám urobili fotografie z dnešného dňa. Sú to fotky, ktoré sú aktuálne asi 30 minút. Sú to 2 stojany na benzínových pumpách, kde budete vidieť ten obrovský rozdiel medzi Poľskom a Slovenskom. Kašle na ľudí. Kašle na ľudí. Kašle na ľudí.